Pri príležitosti oslobodenia nášho mesta sa už tradične koná strelecká súťaž a ani tento rok nebol výnimkou. V piatok 7. apríla sa opäť na pôde základnej školy Duklianska stretli nadšenci streleckej súťaže z Bánovského okresu. Pod vedením členov športového streleckého klubu Bánovce sa stretávajú žiaci už nespočetné množstvo rokov, aby si aj takto uctili pamiatku na naše oslobodenie. V úvode tento rok prišiel pozdraviť všetkých mladých strelcov aj zástupca primátora Peter Bulík. Ten im rovnako ako organizátori poprial veľa športového šťastia a najmä presnú mušku a ako dlhoročný pedagóg si neodpustil krátke preskúšanie z našej histórie. Pravidlá boli rovnaké ako po minulé roky. Strieľalo sa v ľahu zo vzdialenosti 10 metrov na kruhový terč 10 rán plus 5 nástrel v súťaži jednotlivcov. Organizátori neskrývali mierne sklamanie z toho, že do súťaže sa zapojili síce školy z okresu, no nie tie bánovské, teda väčšina z nich, a dúfajú, že o rok sa zapoja aj oni. V každom prípade tohto roční strelci súťažili opäť v 4 kategóriách. Medzi mladšími žiačkami najlepšie mierne Ema Škorcová z Centra voľného času, Jozef Kubričan zo Šišova bol zasa najlepší spomedzi mladších žiakov. Najlepšiu mušku a rovnaký počet dosiahnutých bodov 77 nastrieľali medzi staršími žiačkami Katarína Ondrušková z CVčka a medzi staršími žiakmi Adam Belan zo základnej školy Slatina nad Bebravou. Celkové výsledky nájdete aj vo videotexte našej televízie. Víťazom srdečne gratulujeme a prajeme presnú mušku aj v ďalších súťažiach.